Začíname záhadnými správami. Podľa štatistického... Tak a máme tu ešte jednu záhadnú aktualitu. Malý 6-ročný, vychýrený, ťažký gambler Vincek Pirôštek v záchvate hnevu a zúrivosti po prehratej hre vymlátil v dedine všetky automaty. No a za ďalšou záhadou sa musíme tentokrát presunúť na ostrov Kuba. Farmárovi Juanovi Pablovi Portorikovi tornádo No a za ďalšou záhadou sa musíme presunúť na ostrov Kuba. Farmárovi Juanovi Pablovi Picassovi No a za ďalšou záhadnou aktualitou sa musíme presunúť na ostrov Kuba. Farmár Juan Pablo Portorico Mendeles. No a za ďalšou aktualitou sa presúvame na ostrov Kuba. Farmárovi Juanovi Pablovi Portorikovi tornádo rozhojdalo semeníky natoľko, že sa rozozvúčali zvony na katedrále. Farmárovi Juanovi Pablovi Portorikovi sa stala nečakaná udalosť. Prudké tornádo. Farmárovi Juanovi Pablovi Portorikovi sa prihodila nečakaná udalosť. Prudké tornádo mu rozhojdalo semeníky natoľko. Farmárovi Pablovi Juanovi Antonovi. Tak a za ďalšou záhadnou aktualitou sa tentokrát musíme presunúť na ostrov Kuba. Farmárovi Juanovi Pablovi Portorikovi sa prihodila nečakaná udalosť. Prudké tornádo mu rozhojalo semeníky natoľko, že sa záhadne rozozvučali zvony na katedrále. Odvtedy sa zbehli ku katedrále občania a začali sa prudko množiť. Na Kube sa narodilo iba za jeden jediný mesiac 6,5 milióna nových To snad není pravda. Do riti. A máme tu poslednú správu. Na nudistickej pláži v bývalej Juhoslávii sa vylodilo 1000 pirátov v prístave, kde sa práve opaľovalo 2000 prostitútok. Nechcete vedieť, čo sa... V bývalej Juhoslávii sa vylodilo 1000 pirátov v prístave, kde sa práve opaľovalo 2000 prostitútok. Nechcete vedieť, čo sa...